Na Riti už je otvorené koblisko a ja ešte nemám korčov a to je niečo strašné. Čo to vydrží? Podávaj. To chceš? Nie, niečo iné povedať. Ale rýchlo ti to vyfučí. Takže zastav, nie? Ja mu zastav. Poriadne to dýchni. Naša tetka vedela, že ideme na Helium, preto sme si to kúpili, nie sa bude sranda. Teraz Maťa. Poriadne. Čo dlhé? Tichá noc, svetá noc, ako to je ďalej? Dáme na pokec, hej? No, čo bože. Ja tu budeš ako keby sme iba. No je to ako keby sme svetovali toto, s týmto balónom, ale všetci, čo to na nás pozerá, ty kokos, to je strašné. Hej. Ktorý balón bol? A predveď sa. To keď poviem, rozkáčame, že sme tu. Tieto ľudia rozkáči, tak čo budú robiť, keď som sa toto robil tu na ja, ako postihnutý, bože môj, to bude trápať. Už si tam kuzia. Akože ty to, jaj bože, ja čo mám hovoriť, že